Ani v tomto školskom roku sa piataci základných škôl nevyhli veľkému testovaniu. Opäť si museli poradiť s niekoľkými desiatkami úloh z matematiky a slovenského jazyka. Test preveril ich vedomosti z prvého stupňa. Ako to celé prebiehalo a ako si žiaci počínali, sa dozviete práve teraz. Koniec novembra už druhý rok po sebe patril na základných školách prvým veľkým skúškam piatakov. Na celom Slovensku sa totiž konalo tzv. Testovanie 5 2016 a Nové Mesto nebolo výnimkou. No a v tomto roku sme sa s kamerou boli pozrieť na žiakov základnej školy na Tematinskej ulici. Žiaci sú testovaní z dvoch predmetov, najskôr je to z predmetu matematika a potom je to z predmetu slovenský jazyk a literatúra. Piataci mali pred sebou neľahkú úlohu, pretože v hlavách museli vydolovať informácie z predchádzajúcich ročníkov. Celé testovanie je zamerané na preverenie vedomostí, ktoré žiaci získali na prvom stupni, teda na primárnom vzdelávaní. A bude zamerané, predpokladáme, na čitateľskú a finančnú gramotnosť. Testovanie pripravil Národný ústav certifikačných meraní, a to 23. novembra, pričom sa testovanie konalo na približne 1485 školách a zúčastnilo sa ho viac ako 48 500 žiakov. Žiaci majú za úlohu vypracovať 30 úloh, aj z slovenčiny, aj z matematiky, a na vypracovanie majú z každého predmetu 60 minút. Toto celoplošné testovanie prebieha už druhý rok na celom Slovensku pre všetkých piatakov, vrátane žiakov so špeciálnou výchovnou vzdelávacími potrebami. Cieľom testovania 5 bolo teda preverenie vedomostí, ktoré žiaci získali počas štúdia na prvom stupni. Príliš ťažké tam nič také nebolo, by som povedala. Nemala som s tým moc veľké problémy. Dúfam, že tam nebudem mať moc veľa chýb. Niečo tam bolo také ťažšie, ale tak nebolo to nejaké hrozné. Som s tým dosť spokojný, no najviac mi dalo zabrať ten stupcový graf. Pre mňa tam bol jeden graf, kde sme mali určovať výšky chlapcov, tak nad tým som trochu rozmýšľala, poradie od najnižšieho po najvyšší. Tak to mi dalo trošku zabrať, ale ináč všetko dobré. Mne tiež asi tí, čo sme mali určiť tie výšky chlapcom, tam som si iba tak typla a potom ešte tam boli pár takých slovných úloh. Testovanie piatakov sa očividne osvedčilo a preto sa predpokladá, že bude pokračovať aj v ďalších rokoch. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.